vyrovnanej o jednej 20 minútovke ste potom mali výborný vstup do druhej tretiny, kedy sa vám podarilo otočiť výsledok váš prospech. Tak povedali sme si v šatni niečo, zvýšili sme hlas, tréner určite niečo povedal a vybehli sme s tým, že ideme to otočiť a to sa nám podarilo a potom znova tam boli nejaké chyby, individuálne chyby, ktoré nás pripravili vlastne o celý výsledok, lebo tam, kde sa láme chlieb, sme to nedokázali udržať a vlastne sme to... Jasné. Po úvodnej 20 minútovke to nevyzeralo, že by to mali byť zase golové preteky ako naposledy u vás. Tak, tuším, to bolo 0-1 alebo ako a prvá tretina bola dobrá, rýchla, hralo sa prevažne zo zabezpečenej obrany, takže góly tam ani nemali kedy padnúť, keďže väčšinou sa iba tak poctivo bránilo. Druhá sa otvorila a prišli aj góly, no tak pre diváka je atraktívnejší takýto zápas, ako bolo druhú, tretiu tretinu ako prvá tretina, ale účinnejšie je to tak hrať, no proste brániť, čo najlepšie. Jasné, vám sa na stavbe darí, vedete tabuľku, možno si to ani sami nečakali, že budete tak vysoko. Tak určite odišli nám niektorí hráči, sú zranení, chorí, do 20-tky šiel Macík, ktorý dával góly, proste musíme sa vysporiadať s tým, aký máme káder a hrať s tým, čo máme, no jasné, že na play-off to bude iné, ale proste od zápasu k zápasu pristúpiť zodpovedne a snažiť sa ho vyhrať. Jasné, za akým umiestnením by panovala spokojnosť pred play-off? Tak neviem, či si to dá sa vyberať, proste treba vyhrávať, treba byť čo najlepšie na tom v prvom rade, aby sme začínali doma sériu. A to už, či budeme mať Slován, či budeme mať Zvolen, tak to už tam je jedno, lebo hráči majú dobrých a to budú vyrovnané zápasy. Dobre, ďakujem.